vás vítam u nové videa, dneska zahráme hru Fortnite a po strašne dlhej dobe sme späť a som sa rozhodol, že dneska zahráme Fortnite. Hrám to niekoľko týdnu, čiže to nebude také jednoduché. Mám 108 level a môžu, keď chcete, pustiť do hry. Máme Battle Royale. Je to fakt dobrá hra, mohli by ste to skúsiť. Doporučujem si to zahrať, keď tak na telefóne, na hociaké konzoli, lebo to je fakt dobrá hra. Neviem, prečo mi tu ukazuje, že 0 koruniek, neviem prečo. Ale fakt doporučujem si to zahrať. Fakt dobrá hra to je. Akokoľvek, buď na Nintendo, na Playku, na Xboxe, na počítači, alebo na telefóne, už sa to dá aj na tablete, na všetkých elektrických veciach. A do komentárov mi napíšte, ako ste sa dnes mali. A hlavne dajte lajky, odbery a môžeme sa rovno pustiť do hry. V dnešnom videu by som chcel vyhrať minimálne 2 hry. Ja nemám až tak výkonný telefón, hrám len na 60 fps-kách, čiže nič moc, musí sa mi to načítať. Všetko. Ešte nie. A už som mám približne všetko načítané. Táto hra vyzerá extrémne ťažko. Áno, kúpil som si Battle Pass. Ja neviem prečo, ale môj kamarát, ktorý mal meniny, tak som mu kúpil Battle Pass a on ho potom kúpil mne, lebo mám dnes narodeniny. Padneme do mojej najlepšej lokácii. Je to do toho domu, akože je tam dosť čestiek, ale nedoporučujem padnúť sem, do Homerového domu. Všetci to tryhardia, ale nie je to až taká zábavka, no. Málo ľudí sem padá. Máme tu rovno auto, takže keby to bol nejaký človek, tak rovno si oného porobíme. Ujdeme autom. OK, máme čestky, 2. Potrebujeme brokovnicu. Tlmený skara. OK. Brokovnicu by to chcelo. Zaberieme náboje. Brokovnica. A máme level 109. Nie som tu žiadny profík, takže prosím, nehovorte, že chcete ísť proti mne 1v1. Však keby chcete, tak môžeme, ale je to na vás. Ako vy chcete. Ale musíte si ma pridať. Moje meno je Samko Skovajsa 27, takže kto by chcel, tak sa môže pridať. No, sme na kraji zóny, ešte poberieme tieto tu shieldy. Tak máme všetky shieldy, ja ešte poberiem tuto nejaké čestky. Chcel by to už nejako, lebo som tu počujem ich, ale tu je medkit, scar, shockwavy, bereme, tu je safe. Máme epického skara. Ja neviem, ešte mal som len legendary skara, ale dneska to vyzerá tak, že ho nebereme. Fajne. Zoberieme si tuto nejaké tie náboje. Sme tuto na streche a tu je čestka, tu si ešte otvoríme. Máme všetko. A
ideme teraz hore. A ideme do nejakých fightov. Hen tam je auto. Čož my ideme tiež do auta. Samozrejme, že na telefóne budete mať hneď takéto veci. To si musíte ponastavovať. Za 33. Mŕtvy. Čo je hrozné, tak je, že vy môžete, keď takto točíte kamerou, tak do toho smeru ísť. Pozrite, príklad dám rovno. Hej, proste do toho smeru ja idem. Čo už by mohli zmeniť. A neviem, prečo sú tu reboot, keď hrám solo, ale všetko. Bro. Toto vypol, hen tam. OK. Nie. Kámoško. Táto hra by mohla byť fakt dobrá. 24 ľudí, mám 3 killy, to by išlo. Samozrejme, potrebujeme teraz nájsť ohník. Oni bývajú väčšinou... Aha. OK, ľudia, toto bolo napínavé, než som si myslel. Zničil mi auto, čo je hrozné, ale máme tam ešte toto druhé. Ktoré už tie... A nie, dobre, sreme na toto. Ale toto nám pomôže sa k tomu dostať tomu ďalšiemu. Tak. A máme tu... Dá sa povedať, že Batmobile auto. 78. Každé auto sa mi zdá, že je 78. Okrom Homerového auto, ktoré nikto nevedie, sa furt podie. Musíme ísť sem. Fajne. Je to dobré, lebo z nich len padá až tam jeden, ale z toho padá titul Legendary. Počkajte. No. Z toho padá Brokovnica, OK. To ale tam podáte ale tým pádom náhodne, lebo ja som tam minule mal SMGčko. Nevadí, ideme ďalšiu hru, idem do lobby. Dáme si skin pre túto hru, lebo zmeníme. Nemám veľa skinov, mám len z tohoto Battle Passu skiny, takže... Ideme si to iný, dáme medzi tým ready. Dáme si tohoto rybáka. Ale dal by som edit a nedáme si ho takýto, dáme si ho takéhoto žltého, toxík. Tak, plus mu zmeníme, to už máme, backbling už máme k nemu. A už je to iný k nemu, ale ešte obecne. A dáme si... Aha, tak nič. Máme všetko, čo k nemu ladí. A prosím, už túto hru chcem vyhrať. Jaj. Do extrém hrať takto. Ako ono to ladí akože k sebe.
tento backbling každému. Samozrejme, ja to môžem ukázať nastavenia. Mám 60 fps, hrám na hry, čiže nie úplne na tom najlepšom, lebo keby som si dal grafik, toto, že epic, neviem prečo mi to teraz nejde dať, ale keby som si dal, tak môžem hrať na 30 fps-kách. Čož nie je dobré, teraz máme koľko? 60. Hej, máme stále auto, toto je také, že so shaderami moc. Ale to môj telefón neutiahne, čiže... Sorry. Dáme sa nukal. Plus... FPS-ka máme. FPS-ka vidíte napravo hore, že hrám na 64 až 47. Je to dobré. A pôjdeme do... Ja to neviem prečo, ale ja to volám Mochovce. Je to také viac mi sympatické, že Mochovce. My tam dopadneme. Medzi tým tu máme už kolegu jedného. Jaj, akože neviem prečo, ale mi tu je lepšie padať. Tu som sa až teraz všimol, že tam je oné, jen tam hore. To není vidieť, ale možno, že to uvidíte. Ja tu mám takde čestku, ja si len rýchlo pre ňu zbehnem. Keď chcete, ja vám ukážem, ona tam furt je. Pokiaľ sa tam dostaneme. Ok, on už poďme strel ten. Čo najrychlejšie brokovnicu. Tuto máme skara. Modrý skar. Dáme si minička. OK, nie. Tam máme četku, ja si idem rýchlo otvoriť. A idem si prejsť tú špeciálnu. OK. Kde je? Tu. Tu je tá špeciálna čestka, ktorá je tu furt. Z každá hra som spawnula. Ono to je brokovnica. A už ono dáva zadosť, hej. To nie je, že lajtík. Fakt dáva dosť. What? A jen tam hore, aha. Táto je fakt dobrá, akože. To máme tak ešte jedno. Bro! Nechcel by som jen takú dostať čatku dole. Ale si možno asi nikto nepadal. Aspoň ja som nikoho nevidel. Keď ste vy niekoho navyše videli, tak dobre. Tak tým pádom nie si slepý ako ja. Máme 4 náboje do brokovnice. Čož by chcelo o mnoho viacej. Prosím, z tejto by mi mohlo padnúť. Nie, samozrejme, ako inak. A čestka. Tu náboje do brokovnice. 8 nábojov do brokovnice. Či 12 nábojov do brokovnice. To je fakt málo. More. Alebo čestka. Ja úplne zbytočne miniam tie náboje. Nič. Tak som rád, lebo mám túto Legendary, čiže plná pohodička. Kam 15 nábojov do brokovnice. Tu by chcel niekoho vypnúť, ktorý má extrémne moc nábojov, ale kamoško. To by chcel fakt. Lenže také tu nie sú. Podľa mňa čestka, ideme. Ja neviem, či si... Dobráme takto. Tu je čestka. Zelená brokovnica. Mali by sme modrú, takže...
To tiež nie a... Deska? Tu je tá, čo máme my. OK. Ukáže sa nám zóna a my podľa toho pôjdeme. Tu sa zavrala a... Woohoo! My teraz na schvál padneme sem do tejto vody. Lebo tu sa dá crouch jumpovať. Neviem, či sa tomu tak hovorí. Ale... Máme hráčka. To nie, máme tu rybáka. Ktorý... Nemôžem sa zobrať ako teammate. Je? Oh, they're good, bro. Dobre, náboje mám no... Aha! Už mám pohode, 45 nábojov do brokovnice, úplná pohodička. No, teraz ideme hentam, lebo... Alebo nie, tu je ten Homer. Tak. Nestačí jeden? Zdvík vám padal tuším brokovnicové náboje, takže... Skade sa zbere toľko? No dobrá, som mi dala tie náboje do brokovnice. A máme tu? OK. Tam máme hráča. Takto crouch jumpnem. Dostal, čo ľudia? Úplne sme ho zmorovali. Kámo, teraz si verím na výhru. Verím si. Toto by mohol byť win. Vždycky, keď vidíte z tej vody, tak nemusíte, lebo musíte, keď zóna, ale ja to hlavne využijem, keď ona ide to stále potom. Ja potom nejakú zbraň na diaľku, takže ideme si asi spraviť ten skar. Nezajem. Je to tu. Super pekne ďaleko. No ty ignoruješ, že príklad ešte tu sú tí homry, ale ja neviem. Ja nejaké mám, kam s týmto S. Neviem, čo to je za zbraň. A R-ko. Toto je tým pádom čo? Rifle je toto? Obidve mi prípada, že sú rifle teda. Chcelo by to auto ľudia.
Dneska to možno, že nezakončíme vínom, asi to tak vidím. To by som na to kamaráta potreboval. Ale môj kamarát teraz nemôže. Skúsme to v reloadoch, hej ľudia? Skúsme to v reloadoch, hej? Ale aspoň viete, jak už vypadá mapa v Battle Royaloch, tí, ktorí to hrávate. To neviem, čo je. Ale za chvíľu máme level 110, kamoško, 110. Je dosť. To radšej kúkajte. Ale však ako môžete. Neviete, kto je toto, neviete. Možno, že toto meno by ste vedeli. Možno. Nerešte, kto to je vôbec. A hráme teraz z reloady, pokiaľ nájde tú mapu. Či nejaký oni. A zatiaľ vám ukážem, čo je dneska v shope. Akože, dobre, tak vám neukážem nič, lebo vždycky, keď niečo chcem zmeniť, tak akurát mi dá hru. Ako to dáva vždycky mi, hej, ale už by to mohlo akože prestať. A napíšte, aký deň ste dneska mali teda. A povedz si kľudne kamarátom, nech si pozrú moje videjka. Budem natáčať aj viac hier z Fortniteu. Minimálne Homer mám ho ja, ale nemám ho teraz. Kamo, teraz, keď nechcem konečne hrať Homera na video, bo hrávam na video, nie na video, akože mimo videa. A teraz, keď natáčam na video, tak tu Homer není. A keď ste sa ma pýtali, ja som ukázal, že mám 0, tak nemám. Mám 26. Toto SMG, zdá sa mi, že to je SMGčko, nie? Toto je only shotguna a toto je rifle? OK, ľudia, moje najlepšie miesto napadania je sem, alebo je to... Kde to je? Tu. Táto oblasť. Ale my padneme tam. Teraz mám to presne pol na pol, ale... Ja vám ukážem moje obľúbené miesto, som mohol už padnúť aj predtým, ale... Ja som vám to ukazoval. A už určite to sú hráči na 100%, ale... Máme predsa ešte 2 životy, takže nechcem malé. Takže zatiaľ tu nikto není. Už sa čudujem väčšinou, keď tam padám taký milión ľudí. Dneska sa asi ľudia rozhodli na videjko odísť. Ale mimo videa tu je ich tak asi 450. Ja viem, ale oni keď zomrú, tak oni sa sem furt spawnú. A... Nie je to dobré. A povedzte svojim kamarátom, teda nech sa dojdu na mňa pozrieť, ako hrám. A môžete aj ohodnotiť, ako hrám. A kto by nechcel na tieto videá kúkať, že hrám otrasne pre ňo, dobre, ja rozumiem, hrám to týždeň a nie som až tak dobrý ako vy. Tí, čo to hráte, čo mám rok alebo 2 mesiace. Hej, takže ďakujem za vaše rady, čo mi poradíte brať, čo by ste radšej brali, než to, čo berem ja. Alebo berete, že berem dobre, alebo berem zle. Treba to, keď chcete povedať, ja na vás nebudem hnusný, ja sa vás normálne pýtam. A... Máme už level 110, ty kokos, nikdy som toľko nemal. Fortnite som hral aj u kamaráta, aj u bratrancov. A oni vždycky mali viac ako... ľudia, máme tu modrú snipu. Vždycky oni mali akože v dobré levely, akože... Ale... Kámoško.
Musíme ísť do zóny. Musí byť ďaleko. Nie ďaleko je. No už to ide. Ide už tá zóna, ale akože ja to stihnem dobehnúť. Ale akože je to fajn hrať s kamarátmi Fortnite. Lebo ja už to so svojimi kamarátmi hrávam. Nie každý deň to určite. Ale dneska mám také voľno. Akurát na dnešné video som si zohnal čas. Takže ideme na to. Ideme vyhrať túto hru. Som sa rozhodol. Mám snajperku, čiže by sme mohli eliminovávať ľudí. Jen tam máme ľudí. Som počkať, kým to fajtia. Typek? Fúha. Ľudia. Chápete, že sa uhnie? Snajperka? Kamo, milujem, keď sa zastavia. Ľudia, super! Ale akože on mi zobral snajperku, on má zelenú. Nenávidím to. Kam tu milión airdropov, kde padám. Nejdem pre tie airdropy, ja sa s nimi neserem. Tento máme hráča na ľavo, ale aj kámoška, preserem ho. Hej, úplne máme sa máme. Netrafiť sa to mi nevedia, chcem vám pravdu povedať. OK. Ja som to preskočil. Ľudia, už tu máme ten airdrop. Tak poď. Shockwave, healy. Komu ich vôbec za mňa nevidia trafiť, kde sú? No tu. A nie do nich. Super, kamo, ale posledný život. Koľko ich je? Koľko nás je? 18. 18 a pozrite, koľko mám oné. Ja už nemám žiadne oné, že môžem sa už potom revivenúť. Preto to si zničíme. 30 nám to predstav, čo ti dáva. Kamo, jediné teraz, čo máme, je toto doslova. Od slova do slova vám hovorím teraz, čo máme. Ale kamoško, možno, že... To máme typka. Keby sme ho nejako...
ľudia, môže túto hru už vy nedáme. Dám ešte jednu pre vás. Toto bude už 4. hra. A toto bude fakt náročné, fakt. Už pol hodinu to ľudia točím. Pol hodinu. Ach jaj. Insane toto. Insane. Jaj. Takže kto by chcel jedné vena, tak nech mi napíše do komentárov, ja si rád čítam komentáre. Ale keď tam budú nejaké toxické, tak ďakujem, ale nie. Tak vás nebudem počúvať, ja to budem stále hrať, aj keby ste len zle na mňa hovorili, tak ja to budem hrať stále. Môžete mi písať nejaké novinky, o ktorých som ani nevedel. Viem, že po Simpsons sezóne bude nová chapter, to som vedel. Ale... To je až za 10 dní nová chapter. Je to najviac toxic emote. Určite. Máme domov mapu a ja poviem... Poďme sa. Keby ste sa ma pýtali, prečo furt tak skoro skáčem? Neskáčem skoro. Ja to mám vypočítané. Aha. Tuto padneme. Na česku. Jo. Máme rovno SMGčko. Akože s SMGčkom... Brokovnicu tu chce... Nemáme. Jaj. Točíme sa dokola, okolo. Presne pre čistku. To je normálne, nie? Ale z ktorej nám stále nepadne sprostá brokovnica. Možno len healy. Kam to sú 4 čestky, aha. Kámoško, 3 čestky, tak poď. Brokovnica. Berem v momente. Ďalšia čestka. Nič. Ďalšia čestka. Revolver. Nie je revolver. Ideme do tilted. Jo. OK. Ideme po nejakých ľuďoch, ktorých tu počujem. Bro nevie. No, akože. Kamoško. Mám tu nejakého týpka. Balóniky. Že mám s tými balónikmi niečo problém, čo? A nie. Kam veľa ľudí tu je. Hrávate Fortnite takto? Hell nah, bro.
No skiňák. O! Pikexom! Kamo? Nie! Je to kamošku, skúsim doletieť, skúsim. Ale to nemám šancu. No jasné. Ona sa vždycky až na druhú stranu. Toto vieme, že je vždycky čestka. Až tu vzadu. No jasné. To je vždycky. Ja mám skoro úplne taký styl, len horší. Ako to je brokovnica. Ešte mi padne to modré SMGčko. Kámo, úplne natisnul som. K tomu istému lútu. Tam je minička. Kámo, táto zbraň je overkill. Táto tu. Mám brokovnicu k sebe. Kámo, 18 nábojov do brokovnice mám. Stačí? Toto zbraň sa nemusí prebíjať, ale má náboje. Takže neviem, či to má výhody. Kámo, no, dobre. Tak výhodu sme práve našli za SMGčko. Neviem, pohentom. Aha! Ja som nevedel, že na fúde mi chce zomreť. Ja som nevedel. Nulová viditeľnosť. Come on, bro! Ty je mŕtvý. Má raketu. Bro. Banánek. Banánek umřel, je mi ho fakt líto. Banánku. Kdy? Dig more zozadu. Kamo, on strieľa za mňou. A to kamo airdrop, ideme pre airdrop. Kamo, to pre ten airdrop by si kamoško už nikto neišiel. Hej, takže prosím, nejaké epické zbranie. Padlo mi akurát z toho také krásne hovienko. Kamo, chcel by to strašnú snajperku, a neviem prečo. Mám 50 nábojov do toho. Ja neviem prečo. 50 nábojov do snajperky, kamoško. 46. 43, dead. Kam 50 naspäť mám. Bomba. Aha. No 111 kokos. Čo? Tu je takto, všade je takto. Mrúni. Super. Kamo? Dobre ľudia, ja sa lúčim a čau. Mám vás rád.